tomto videu sa zameriame na rôzne typy uhlov. My už sme si niektoré spomínali, s niektorými sa stretávate už dlhšie, takže vám nebude neznáme, keď poviem, že existuje pravý uhol. Takže dáme si prvý typ, pravý uhol. Pravý uhol vymedzujú dve kolmice a označme si ho napríklad alfa 90 stupňov. Vynechám si tu na priestor na pomenovanie tých uhlov a nakreslím si sem priamku, na ktorej si naznačím bod P. A v tomto bode P, keď spravím kolmicu, tak v tejto chvíli mám naznačený pravý uhol. Môžeme si ho označiť kružnicovým oblúkom a pomenovať si ho alfa. Druhým uhlom v poradí bude uhol, ktorý určuje polrovinu a je to priamy uhol. Beta 180 stupňov. To znamená, keď myslíme polrovinu, ktorú rozdeľuje táto priamka smerom nahor, to znamená, keď si ho chceme naznačiť kružnicovým oblúkom, tak začíname na tejto časti a prejdeme vlastne celý polkruh. To je uhol beta. Tretím typom uhlov je uhol ostrý. To znamená, ostrý uhol bude každý uhol, ktorý bude menší ako 90 stupňov a samozrejme väčší ako 0 stupňov. Čiže označíme si ho gamma a povieme si, že určite musí byť väčší ako 0 stupňov, aby sme ho mohli považovať za ostrý uhol, ale musí byť menší ako 90 stupňov. To znamená, že bude to ktorýkoľvek uhol, ktorý bude v rozmedzi od 0 stupňov po 90 stupňov. Takže ja si tu naznačím jedno takéto rameno a označím si kružnicovým oblúkom, že toto je uhol gamma. Štvrtým typom uhla je uhol tupý a bude to práve uhol, ktorý bude väčší ako pravý uhol, označme si ho napríklad delta, bude väčší ako 90 stupňov, ale menší ako priamy uhol, čiže menší ako 180 stupňov. To znamená, začneme z tohto miesta až po 180 stupňov. Čiže napríklad si naznačíme takéto rameno a vlastne celý tento kružnicový oblúk bude uhol delta.